Ja sa volám Ivan Kadlečík, som riaditeľ obchodnej akadémie Františka Madu 2 v Prievidzi. Čo sa týka tej kategórie občianskej zručnosti, tak v tejto kategórii si myslím, že tiež dosť vynikáme, pretože nielen, že máme šikovné deti, ktoré pravidelne vyhrávajú rôzne súťaže, ale máme aj ambasadorskú školu, čiže vlastne propagujeme tie európske hodnoty, ktoré uznávame a vlastne sme aj UNESCO škola. Naša škola sa už viac rokov zapája do súťaží, ktoré robí kancelária Európskeho parlamentu na Slovensku, ale aj v iných štátoch únie. A je to súťaž Euroškola a takisto je to súťaž Ambasadorská škola Európskeho parlamentu. Naša škola vďaka svojim rôznym aktivitám a vďaka takému aktívnemu prístupu k tomuto európskemu občianstvu už niekoľkokrát získala titul ambasadorskej školy a takisto sme boli medzi buď aj prvý alebo medzi popredným umiestnením v rámci súťaže Euroškola na Slovensku a vštepujeme našim deťom, že naozaj tie hodnoty, ako je demokracia, sloboda, voľnosť pohybu, že to nie je také úplne samozrejme. Ja sama som zažila ešte časy, keď sme žili v totalite a preto si veľmi cením tieto hodnoty a podľa mňa aj naša mládež na našich podujatiach si uvedomuje tieto veľmi cenné hodnoty, ktoré nám Európska únia, tiež vďaka ktorej teda máme možnosť ich zažiť. Ako členka tímu Európske projekty som mala možnosť ísť do Štrasburgu a teda zúčastniť sa takéhoto jedného dňa v Európskom parlamente. Vyskúšala som si, aké je to sedieť na stoličke toho poslanca, hlasovať. V našej škole sa nedávno uskutočnili simulované voľby do Európskeho parlamentu, ktoré sa reálne uskutočnia 8. júna. V rámci európskych projektov sme uskutočnili už viaceré diskusie s pánmi europoslancami a konferenciu Spolu sme EÚ. V minulom školskom roku som sa zúčastnil nášho školského projektu, ktorý sa týkal participácie medzi našou školou a strednou odbornou školou v Belgicku. V rámci tohto projektu sme mali možnosť sa zlepšiť v anglickom jazyku, v nejakých telekomunikačných schopnostiach, v tvorbe databáz, videí a prezentácií. Pri realizácii projektu som si všimol, že naša škola a naši študenti majú veľmi dobré základy anglického jazyka a sám som sa v angličtine veľmi posunul. Súťaž Witwinningu sa nám nakoniec aj podarila vyhrať. Na škole máme školský parlament, ktorý je v podstate ako keby základňou dobrých hodnôt pre našich žiakov. Žiaci, ktorí sú súčasťou študentského parlamentu, sú súčasťou aj Mestskej rady v Prievidzi a v rámci študentského parlamentu organizujeme rôzne akcie, podujatia ako napríklad Deň športu, Deň Európy alebo aj rôzne dobrovoľnícke činnosti, rôzne zbierky a podobne.